přátelé, já vás tady vítám na dalším literárním setkání z našeho cyklu Slovenské jaro. Tentokrát jsme velmi rádi, že naše pozvání přijala Dominika Moravčíková, která vlastně zastupuje v tom celém našem programu nejmladší tvůrčí generaci. My je tam máme zastoupeny 3, tak jsme rádi, že jste to právě vy tady. A budete tady uvádět svoji prózu Dom Prejleňa, ale vy jste začínala vlastně poezií a pak teprve jste se vydala na stezku prózy. Uvádět Dominiku Moravčíkovou bude Karolína Chlubecká, která sedí tady vedle mě a je studentkou sociálních věd Univerzity Karlovy a má do díla Dominiky Moravčíkové má daleko větší vhled než mám já, tak proto jsem rád, že jste se ujala této úlohy. A ještě než vám předám slovo, tak bych se vás, Dominiko, chtěl zeptat na to, když se podíváte na tento seznam spisovatelů a tvůrců literárních, kteří buď už tu vystoupili, nebo budou vystupovat, kteří z vás jsou pro vás takový, že ráda máte jejich tvorbu nebo je sledujete a tak dále. Tak tohle by mě zajímalo, jak vy se díváte na tyto tvůrce z vašeho osobního hlediska a poznání. Dobrý podvečer. Tak ja by som sa na úvod možno trocha vymedzila či tomu, že som najmladšia generácia, lebo určite ja som už asi taká, považujem sa teda za takú už strednú. A podobno vnímam veľmi akoby také silné mladé hlasy, či už Nikolu Chocerovú, alebo aj Michala Tala, ktorý je troška taký môj rovesník, ale predsa len je o trochu mladší a sú tam ďalšie a ďalšie mená. Takže to len som chcela tak akoby označiť, že vlastne sama sa necítim už tak veľmi mlado, ani v tej literatúre, ani mimo literatúry. A čo sa týka tohto výberu, tak asi by som vypichla Pavla Ránkova, lebo keď som začínala v nejakom tom literárnom svete sa tak ako keby ho mapovať a chodiť na súťaže, tak Pavel Ránkov bol v takých tých porotách mládežníckych literárnych súťaží a to bol taký môj idol, ktorý zároveň ma raz veľmi dal dole na jednom takom rozbore, tak to bola pre mňa taká silná osobnosť a čítala som. V tom čase on mal veľa poviedok, potom začal písať, myslím, viac takých románov a takých ako keby kníh, ktoré neboli zbierkami, ale boli to nejaké väčšie beletrie. A ja som hlavne čítala vtedy tie jeho poviedky a boli to pre mňa také nejaké tiež nejaké vzory toho žánru a to som vlastne strašne vtedy chcela napodobniť. A potom z tých ďalších mien Martin Šimečka a jeho Telesná výchova kniha. Tú knihu, ona bola prijatá tak rôznorodo v tom čase, keď vyšla, ale preto si myslím, že ona bola veľmi ambiciozná v tom, ako kombinovala nejakú klasickú filozofiu a vlastne nejakú politiku tela s dedičstvom štátneho socializmu. A v tom čase, keď som to čítala, to bolo pre mňa veľmi také akoby formatívne v tom, že som sa vedela stotožniť s tým, ako on opisoval ten vzťah k nejakému pohybu v tom socialistickom období a vlastne to nejaké dedičstvo som vlastne aj mala seba, keď ja som sa narodila už potom, ale vlastne také akoby to, že pohyb má nastať, až keď človek už sa rozpadá, že až vtedy má začať nejaký akože pokus o nejaký zvrat a on to akoby tak rozmanito a tak celkom akoby komplexne a zaujímavo kritizoval. A z tých ďalších autorstiev sa priznám, že nemám až tak veľa možno načítaných, ale sledujem ich ako nejaké tiež osobnosti vo verejnom priestore.
A ešte Pavel Milčák, ktorý je tiež výborný vydavateľ slovenskej literatúry. Tak jo. Tak děkuji za tohle. To je pro nás zajímavé. Prosím. Tak já děkuji panu Vaculíkovi za úvod a ještě bych vám Dominiku krátce představila. Myslím si, že to nejdůležitější již bylo řečeno. A dnes se tady budeme zejména bavit o její prvotině a co se týče prózy, Dom pre Jeleňa, ale zároveň Dominika, myslím si, že ještě tento týden vydala novou knihu Momencely, což je také proza a můžeme se k ní určitě dneska také dostat. Myslím si, že to bude velmi zajímavé, protože je to velmi čerstvá novinka. Dominika, jak už jsme teda se sama neřadí mezi ty nejmladší autory. No, narodila se na úplném sklonku minulého století. No, nie až tak sklonku. Ještě 8 let před sklonkem. Pochází ze severozápadu Slovenska, z obce Stračno. Já s ním mám spojený ten hrad obklopený malou patrou, protože je to takový středobod, když přicházíte na Slovensko a vyjíždíte tam, vlastně už jste tam takovou jenom hodinu, tak je to pro mě taková brána nějakým způsobem dostat na Slovensko. A Dominika na slovenské literární poli působí už dlouho, je laureátkou několika literárních ocenění, mezi které patří i první místo v soutěži básně SKCZ a Povědka. A tam mě velmi zaujalo, že obě tyto ocenění Dominika získala už ve stejném roce, v roce 2019. Takže vidíme, že se věnuje oběma těmto formám stejně dlouho, nebo nevím, Dominika, jestli jsi začínala opravdu z verši. Nie, ja som začínala s prózou a už v takom akoby detskom veku, ale akoby nevedela by som to pomenovať ako literatúru, boli to len nejaké také moje také podnety, ktoré som nejako konštruovala som proste nejaké príbehy, asi by som to nazvala príbehy, až potom na strednej škole som sa prepracovala k nejakým tých súťažiam a k Metiriadkom, čo je vlastne taká letná škola na Slovensku pre mladé autorstvo do 27 rokov, myslím to je. A vlastne tam som sa učila písať akoby prózu. A ja som v tom čase nerozumela poézii, ja som nevedela vôbec čítať poéziu, ale prišla som tam medzi ľudí, ktorí viedli pre mňa úžasne sofistikované debaty o poézii a bola som z toho veľmi uchvátená, že tu vôbec existuje nejaký svet súčasnej poézie, o ktorom som vôbec netušila. A potom neskôr som sa možno práve naučila tú poéziu čítať tým, že som ju začala písať. Ja som sa akože snažila vychytať nejaké tie procesy a nejaké tie ako keby spôsoby skladania jazyka, ktoré sa akoby možno vymykajú tomu, ako rozprávame, alebo ako aj ten prozaický jazyk je možno taký akoby každodennejší v niečom. Takže tá poézia prišla až potom vlastne, ale akoby predbehla tom knižnom publikovaní tu prózu. My jsme se dostali i do roku 2020, kdy si vydala svoji první básnickou sbírku Děti Havelnu, která nějakým způsobem oslovila i širší čtenářské publikum. Mohla bys nám vlastně přiblížit to téma, protože nějaké to myslím. Áno, to bol taký ako keby veľký jeden impuls a celá tá zbierka akoby v zásade vyšla z toho jedného impulzu, čo je možno nie úplne bežné a určite ak niekedy vydám ďalšiu básnickú zbierku, tak určite nevznikne takto, lebo bolo to veľmi vyčerpávajúce. Vlastne za pár mesiacov som ako keby zo seba dala von akoby celú tú knihu v podstate. A vlastne potom prišla ako keby strašná taká prázdnota a také akoby až také nepríjemné, dačo naozaj také vysilenie. Ale teda tá kniha vznikla a celkom sa jej akoby aj darilo a to bolo tiež také akoby prekvapenie pre mňa, takže to bolo veľmi zaujímavé obdobie a
bolo to počas covidu, takže to bolo celé také ešte aj tým poznačené. A teda tá téma, tých tém je tam viacero, ale je tam jeden ten cyklus, ktorý sa volá rovnako ako tá názov tej knihy. A vychádza to z legendy o Potkanierovi, ktorý z mesta Hameln vyviezol deti, alebo teda mladšiu generáciu von. A existujú nejaké historické teórie alebo hypotézy, že to bol nejaký obraz kolonizácie východnej Európy. A teda toho, ako z nemeckého územia boli prostredníctvom nejakých takých osôb, ktoré koordinovali takúto migráciu pracovnú. Ľudia boli akoby presunutí na Moravu, kde sa nachádzajú pozostatky osady, ktorá sa volá, ak sa teraz nemýlim, už som to dlhšie si neoživovala, Vyšný Hamelík, alebo nejako, že vlastne je tam nejaká taká teória, že ten Hamel a ten Hamelík, že sa to volá preto, lebo sú to akoby ľudia z toho mesta. A je to veľmi zaujímavá a vzrušujúca vlastne teória a vlastne ja som na nej postavila ako keby príbeh toho básnického cyklu a bola to pre mňa taká veľmi zaujímavá tvorivá práca. A říkala si, že když by ses možná věnovala někdy ještě, nebo chtěla sepsat nějakou básnickou sbírku, takže aktuálně se té poezie už tak nevěnuješ teda. Teraz vlastne mi vznikajú veľmi pozvolná a mám rozpracovanú takú akúsi štúdiu mojho rodičovského domu, v ktorom žijú moji rodičia a moja stará mama, ktorá vlastne má nejaký archív z nejakých minulých dôb a ja vlastne sa k nemu nejako tak dostávam a sú tam nejaké také veci, o ktorých sa úplne nehovorí a nikdy sa nemôžem ako keby povedať, sú iba vlastne niekde v tom archíve. A sú to teda nejaké také ako keby námety na nejaké také básne, ktoré akoby veľmi postupne vznikajú a si to vlastne aj vychutnávam tú vlastne pomalosť a vidím v nej tiež nejakú akoby hodnotu. Předtím, než se dostaneme k domu Prajeleně, ještě bych chtěla prozradit nebo zmínit, čemu se věnuješ. Aktuálně studuješ na Ústavu hudební vědy Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v oboru muzikologie jako doktorandském studiu. A vrátila si se přednedávnem z programu v rámci Fulbrightova stipendia na Chicagské univerzitě. Předpokládám, že asi tam bude i nějaké spojení s tou knihou, ale k tomu se dostaneme potom. Možná, jestli by si nám mohla říct, čemu jsi vlastně věnovala ve Spojených státech? Ja som tam bola akoby pracovať na svojom doktorandskom projekte a nechcela ako keby rozvíjať a konzultovať vlastne s ľuďmi, ktorí pôsobia na univerzite v Chicagu, ale aj inde po Spojených štátoch prostredníctvom muzikologických konferencií, ktoré som mohla navštíviť, kde vlastne, to sú také konferencie, kde väčšinou sa teda schádzajú akademici a akademičky z toho odboru z celých Spojených štátov, ale čisto aj z celého sveta, ale vždycky to závisí presne aj na tých vlastne vízových nejakých obmedzeniach a vlastne tie konferencie nie sú až tak globálne, ako by asi chceli byť a všetci by chceli, aby boli. Takže vlastne pre mňa ako keby odtiaľto vycestovať na konferencii nie je až tak jednoduché, ako byť tam a vlastne mať tam všetko ako keby nejako trocha bližšie, ak nie úplne blízko. Takže vlastne som mala takúto akoby príležitosť vďaka Fulbrightovu štipendiu teda aj navštevovať univerzitu, aj nejaké vlastne kurzy, aj keď teda neoficiálne, lebo som ako keby neštudovala v tých akoby denných programoch, bola som tam akoby so svojím výskumom, ale bolo to veľmi mimoriadne aj teda kultúrne obohacujúce a teraz vlastne prežívam taký ako keby návrat do tej svojej kultúry aj tej nejakej rodinnej a
a nejaké veci ma tak zrazu ako keby prekvapujú, ktoré predtým boli možno prirodzenejšie, tak trocha som sa ako keby tak vzdialila od toho svojho, tak zase sa to nejako vyladí. Tak jo, můžeme se dostat teda ke knize. Já vám ji krátce uvedu předtím, než nám Dominika přečte nějakou část. Je to soubor 8 povídek. Nevím, jakou část Dominika vybere, ale myslím si, že všechny ty povídky propojuje nějaké spojení světa lidí, zvířat. Jsou velmi rámované přírodou a nějakými magickými prvky, které jsou ale velmi jako v ní zakořeněné a přijímáme je jako součást té přirozenosti samotné přírody. Vystupují tam postavy, které jsou jakoby na okraji, i přesto, že ty komunity, které jsou tam zobrazené, ti lidé jsou velmi semknutí, ale zároveň ta semknutost tvoří to, že vždycky bude někdo stát na okraji. A myslím si, že nejlíp nám to asi předvede Lukácka. Ďakujem. Tak prečítam spoviedky, ktorá sa volá rovnako ako tá kniha Dom Frajelenia. V našej časti dediny sa na noc nezamykáme. Pod dvere sa kladú pasce. Je to lepší spôsob, hovorieval vždy môj otec. Na noc ženy zatvoria okenice a na verandu vysypú črepiny skla, ktoré jedna z nás za každým nasvítaní zametie. Zvieratá zabíjame a štvrtíme v pivnici. Iba mäso, pripravené v zakrytých hrncoch, môžeme vyniesť von a variť pod holým nebom. Násilia má byť čo najmenej a ak už musí byť, nemalo by byť všetkým na očiach. Hovoria mi Anika. Moje meno v matrike dediny Lísky je Anika Sliviaková od Besnej cesty. Narodila som sa v dome na Besnej ceste ako 6. dieťa po 3 dcerách a 2 synoch. 2 súrodenci, Vasil a Ajsa, zomreli krátko po sebe uprostred noci na horúčku, keď som ešte nevedela rozprávať. Na ich pamiatku nosím v obracúšku z kozej kože pripevnenom na šatách hrstku mliečnych zubov, ktoré im staršie sestry vytrhali po smrti. Pri chôdze mi cinkajú ako kamienky z potoka a občas ich vytiahnem, aby som si ich prezrela a ovoňala. Sestry, ktoré si tiež zo zubov rozdelili, svoje úlovky vysypali do misiek a schovali do šperkovníc. Raz za čas pri upratovaní drobné mliečne zuby vytiahli, aby ich vykúpali v žihľavovom výluhu a vylaštili vreckovkou namočenou v alkohole. Aj keď všetci moji súrodenci majú celkom bežný vzhľad, ja patrím k vzácnym prípadom detí, ktoré sa v Lískach narodili s jedným okom modrým a druhým zeleným. Počas dospievania sa trochu zladili vo farbe, ako mi bolo povedané od rodičov, ale nikdy nie úplne. To by som musela žiť stovky rokov. Dvojfarebnosť očí je anomália našej rodiny z matkinej strany, ktorá sa prejaví raz za 2-3 generácie. Podobne to bolo aj s mojím divokým tmavým porastom na hlave, ktorý do 2. roku života vymizol a nahradili ho vlasy farby prevarenej tekvice. Moji rodičia pochádzajú z vetvy Lískovčanov, ktorá po mnoho stáročí uctieva bôžikov. Svoje sošky obkladané kameňmi, ktoré rodičia dostali ako svadobný dar, hneď po svadbe rozmiestnili na trávnatom vršku za domom, kde začína les. Nebolo to tajné a nikto nás neodsudzoval. Pokým sme nerozširovali svoje územie a pôsobnosť a pomáhali susedom v Lískach s drevom a na poli, nikomu sme neprekážali. Naša rodina bola z tejto pohanskej vetvy posledná. Druhá takáto božikovská rodina nejaké obdobie, po 2 či 3 generácie, slúžila ako bezpečný zdroj mladíc a mladíkov pre tú našu na kríženie, aby obojstranní potomkovia pohanov neboli inbredlí. Lenže potom sme sa aj s týmto krížením dostali do kúta a táto rodina musela z Lísiek odísť, hľadať iných sebe podobných, ale z hľadiska rodokmeňa odlišných. Naša rodina odísť nechcela, pretože my sme boli vždy veľmi hrdí Lískovčania.
A ukázalo sa, že ak chceme zostať žiť v Lískach, musíme obetovať svoje náboženské dedičstvo prostredníctvom sobášov a konvertovania, ktoré si tieto sobáše vynútia ho oslabiť. A postupne, celkom nenásilne a nebadane, ho nakoniec nechať padnúť do priepasti vyhnutia. Mne bolo odjakživa vysvetľované a pripomínané, že až sa vydám, budem sa musieť obrátiť na kresťanstvo. Brala som to ako samozrejmosť a malú stratu. Bôžiky, ktoré mali na hlinených telách vyrezané perie a šupiny, ma skôr desili, než naplňali bázňou. Nevedela som sa k nim modliť, ani im správne servírovať obety. Keďže bôžiky ku mne neprehovorili a nikdy mi nepomohli, sústredila som sa na náuku v škole a bohoslúžby v Lískach, ktoré som začala navštevovať úplne dobrovoľne. Kresťanstvo do Lísiek kedysi priniesli dve rodiny, ktoré sa usadili pri pôvodných pohanských Lískovčanoch a postupne takmer všetkých obrátili. Tak děkujeme za vhled do té knihy. Myslím si, že si teď dokážeme lépe představit ta témata, která kniha rozvádí. Já bych se asi jako první chtěla zeptat na to, jaký jsi měla impuls k napsání téhle knihy. Ta kniha vyšla na konci roku 2022 a dostala se potom mezi finálovou 5 knih v soutěži Anasoft Litera, které jsme se vlastně bavili na tom úvodním večeru, že slouží jako taková přehlídka té nejlepší slovenské literatury v těch daných letech. Tak mě zajímá úplně ten nějaký prvotní impuls a ten proces, jak ta kniha vznikala. Tak prvotný impuls bol ešte taký nie úplne knižný, pretože hlavne tá prvá poviedka a potom ešte niektoré naprieč tým cyklom pochádzajú z dôb, kedy som ešte nemala víziu nejakej knihy, že som len zbierala vlastne poviedky a učila sa písať vlastne tie poviedkové tvary. A takto som ich vlastne nejako zhromadila do nejakého celku, ktorý možno teraz spätne vnímam ako možno príliš monotematický, alebo vlastne tie poviedky majú také akoby podobné prostredia, alebo tie postavy majú podobné konflikty v tých podobných prostrediach. Ale zároveň tiež som to považovala za určité také gesto nejakej také ako keby repetície a nejakého ako keby vyčerpávania toho nejakého akoby tej spoločenskej reprodukcie, ktorú vlastne nejako prezentujú všetky ty poviedky, ktoré tam sú. Myslím si, že teď jsme se bavili o tom, že ty témata jsou tam velmi propojená. Mě z toho nejvíc zaujalo, nebo proč je pro mě ta kniha nejsilnější v těch momentech toho, jak pracuje s nějakými folklorními motivy, obecně s tím, co se vlastně předává přes ty generace. Mě nejvíc na té knize zaujaly ty přítomné folklorní motivy, které se tam rozvádí v různých podobách, v různém rozsahu. Někdy jsou vlastně ty magické prvky nebo nějaké způsoby, jak se ty postavy staví k těm situacím jako vlastně jasně dané, ale zároveň občas jsou ty motivy jenom jako tak na pozadí, plynou tam a člověk si je možná hned neuvědomí. Mě to zajímá i z toho důvodu, že v rámci nějaké aktuální politické situace na Slovensku se ten folklor nějakým způsobem prosazuje, nechci říct, jako vlastně zneužívá a ta folkloristika a lidé, kteří se ve folkloru angažují, se vlastně proti tomu nějakým způsobem staví. Ty jsi o tom shodou okolností mluvila i v nedávném rozhovoru pro A2, byl to takový dvojrozhovor a rozváděly se tam i témata toho, jak si různé kontraskupiny berou ten folklor zpět, jak s ním pracují oni. A mě by zajímalo vlastně, jak jsi s tím pracovala ty při tvorbě té knihy. Proč jsi jak jsi například ty motivy vybírala, jestli jsi zdržela těch původních významů, nebo si je přetvářela? Akoby tá literárna tvorba je pre mňa trochu takou oblasťou akoby bez analýzy, alebo nie úplne bez analýzy, ale akoby tie impulzy tej tvorby sa snažím, aby prichádzali tak akoby nejako animálne
lebo ja sa poznám a viem, že keď idem tvoriť s tým, že chcem podať nejakú veľmi špecifickú analýzu alebo chcem dokonca urobiť nejaké gesto politické alebo niečo také, takže v tej chvíli to nebude fungovať. Ja vlastne tak akoby neviem tvoriť s takýmto nejakým zadaním alebo s vedomím a ja sa do toho musím vrhnúť tak veľmi nevedomo. A vlastne v tejto nevedomosti ako keby vždycky potrebujem nejako písať tú prózu. Takže ja na veľa z tých vecí akoby v tomto ohľade nemám odpovede. Ale popri teda tom, ako vznikalo toto, som robila aj taký menší výskum v mojej dedine Strečno a vo folklórnej komunite, ktorá tam je a ktorú založila moja krstná mama. A odtiaľ mám tiež napozorované nejaké také ako keby stratégie, ako sa stavať nejakým širšie spoločenským rámcom v zmysle folklóru, ku ktorým možno títo ľudia by sa najradšej nestavali, aspoň v niektorých tých prípadoch, nemôžem hovoriť za všetkých, ale vlastne ten strečenský folklór je taký ako veľmi vypointovanie lokálny a na to je akoby strašne veľký dôraz, že je taký performatívne lokálny, ale zároveň prichádzajú tam tie momenty, kedy oni musia čeliť vlastne týmto dilemám, že ako sa vlastne stavať k nejakým tým širším politikám okolo folklóru a naozaj sa vlastne k tomu nejako stavajú, pretože vidia vlastne tie procesy a vidia, že im vlastne zanikajú príležitosti aj nejaké proste podprogramy, ktoré poskytovali nejaké granty vo Fonde na podporu umenia a množstvo ďalších vecí a že samozrejme ich to trápi a trápi ich nielen ako keby tá strata pre nich, ale ako keby tá obecná strata, že teda sú to solidárni ľudia, nie sú to ľudia, ktorí by sa starali o sebe. Další věc, která je na té knize zajímavá, je, že pro mě zajímavá, je, že ty povídky se pohybují v takovém bezčasí, že najednou se v jedné povídce prostě může potkat televizní reportér s partizánem a zároveň ty momenty, kdy si vlastně uvědomíte, že aha, tak teď se ocitáme v tomhle časovém období, tak to mě na tom tak bavilo vždycky nejvíc, že jsem si najednou vlastně tak jako uzemnila a uvědomila jsem si, kde jsem vlastně jsem v tom příběhu zasazena. Zajímá mě vlastně, jestli s tím motivem bezčasí nějak pracuješ, jestli ho třeba umyslně rozvádíš, nebo je to pro tebe nějaké jako komfortní prostředí, ve kterém rozvádí ten příběh. Určite áno, lebo ja mám tiež pocit, že som trocha vyrastala v určitom bezčasí. A vlastne to sa snažím ako keby zachytiť a to je stále akoby môj cieľ, že raz chcem napísať takú akože prózu, ktorá bude naozaj že echt o tej mojej dedine taká, aká je. A toto sú všetko také nejaké možno uhly toho nazerania, ale teda je, keď si spomenula toho partizána, tak je tam jedna próza, ktorá je taká akože naozaj že žánrovka partizánska próza a tá je naozaj akoby lokalizovaná do toho akoby historického obdobia, ale potom sú tam aj nejaké akože úplne fiktívne nejaké doby. Možná bych se zeptala, jestli někoho z publika něco zajímá k této knize. Přesunuli bychom se pak asi na tu další, pokud byste se chtěli zeptat teďka. Já bych se chtěla zeptat, protože když jsem ji četla, tak jednak musím říct, že u nás jako od mladého autora, protože pořád jste mladá autorka opravdu, nebo mladší, jsem podobný soubor nečetla, ale trochu mi evokoval váš soubor povídek Želary od Květy Legátové, který je v podstatě posazen také na československé, nebo moravskoslovenské samozřejmě pomezí a situován taky trochu bezčasně, ale víc teda do toho meziválečného období. To je jedna jako věc, to je takový jako můj postřeh, ale druhá věc je, že nemůžeme moc hovořit o slovenské mytologii, protože ty písemné památky opravdu nemáme, ale všechno se odvíjelo od různých kronik a zejména pověsťových okruhů. Tak by mě zajímalo, jestli jste se třeba
když jste to psala, nebo i třeba v dětství, nebo takhle, jestli jste četla slovenské pověsti, nebo prostě pověsti, které se týkaly i vašeho kraje, protože mně to připadá, že je to skutečně úplně bezbřehá inspirativní studnice, jako všude. A ku podivu i u nás je o to velký docela zájem, že když se vydá někde v regionu nějaká kniha, tak je o to velký zájem a lidi si ji pořídí, ale i celkově, a netýká se to samozřejmě jenom starých pověstí českých a moravských a tak, ale prostě úplně toho celku. Tak to je můj dotaz. Určite som čítala rôzne povesti a bola som vlastne obklopená týmto svetom, ale zároveň akoby ten asi najsilnejší zdroj je tá moja rodina, ktorá má tendenciu sa tak akože mytologizovať nejako. A my máme také nejaké rodinné mýty a má to aj možno nejaké akoby pozitívne, nejaké motivačné stránky alebo nejaké také identitotvorné alebo utužujúce, ale zároveň je to také akoby niekedy nedôveryhodné pre mňa. A akoby asi toto vlastne tiež nejaké akoby vysporiadanie sa s tým nejakým svojim rodokmeňom a s tým, ako tá rodina sa díva na svoju minulosť a aké má predstavy o svojej minulosti aj v súvislosti vlastne s vojnou druhou svetovou napríklad, alebo aj teda s tým životom počas štátneho socializmu, ktorý na jednej strane mojej rodiny bol naozaj taký akoby ako to povedať, nerebelský, alebo neviem, ako to slušne povedať. Ale taký teda, že usadený áno, že neriešime nič okolo seba a teda akoby, že treba prežiť všetky režimy, to tak vraví moja stará mama, že len prežij všetky režimy a nerieš ako keby nič. A vlastne potom druhá strana rodiny je taká veľmi katolická, ktorá vlastne nemala prístup k poriadnemu vzdelaniu, pretože vlastne mala túto identitu, ktorá bola prioritou. Tak vlastne ako keby, a sú tam aj také, akože to není úplne hyperbola, ale že naozaj rodinná mytológia, nejaká predstava o nejakom akože rode, ktorý tu bol pred nami a ktorý má v sebe dačo, čo my všetci akoby v sebe nesieme a sme podedili a máme z toho nejaké potreby, akoby. A konkrétne je to taký nejaký mýtus, taký ako zabávačskej rodiny, alebo neviem, ako presne by som to teraz pomenovala, akoby rodiny muzikantov a nejakých zabávačov. A tá rodina mala iné meno, než máme my, pretože vlastne akože dedíme po praslici, takže vlastne tie mená sa nezachovávajú, teda tie priezviska. A vlastne akoby cez tento mýtus sa ako keby vysvetľuje nejaké správanie žien v rodine a aj také správanie, ktoré možno ako keby presahuje nejaké také ako keby hranice nejakej normativity, povedzme. Takže to sú také rôzne akoby zdroje, ktoré v tej knihe možno nie sú akoby explicitné, ale vlastne sú dôležité. Ale je tam i vazba k místu teda samozřejmě, jako té rodiny. To je velmi důležité. A když se jmenujete Moravčíku, a i když po Přeslici, tak stejně tam cítím Morava, Moravčík, to je časté jméno, taky to znám. ze Slovenska, že jo, tak to. Dobře, to je, ano, a ten mýtus rodiny je velmi významný, opravdu. Tam a velmi důležitý. Možná u nás není už takovým způsobem zachováván, v této míře a z toho se dá právě hodně čerpat. To je krásný. Dobře, děkuji. Vzhledem času se asi můžeme dostat k tvé nové knize Moment síly. Já jsem ji, přiznám se, ještě nečetla, ale z toho, co jsem do ní mohla nahlédnout, tak asi tématem je nějaký pohyb, cesta. Můžeš asi, jestli budeš chtít o ní popovídat předtím, jak vznikala, nebo jestli si zase první přečteme, to nechám na tobě. Tak ja možno rýchlo uvediem, že je to kniha, ktorú prepája motív automobilu alebo cestnej infraštruktúry, autonehody a života po autonehode a nejaké ako reparácie telesnej a je tam aj
poviedka o tetovaní a tatérke, ktorá je akoby vyhorená z tej práce a vlastne z toho neustáleho kontaktu vlastne s tou ľudskou kožou a vlastne akoby hľada nejaký únik. No a tu nastupuje to, že ja som mala strašné šťastie, lebo takto vlastne v tej poviedke, a to bolo pre mňa veľmi dôležité, nejaká taká kultúra prevádzky rapových koncertov, kde som trocha mala prístup cez nejakých kamarátov a vedela som, že čo sa trocha deje na pozadí a bolo to pre mňa strašne fascinujúce, lebo je to pre mňa také akoby prostredie, ktoré aj ako hudobná etnografka ma nejako priťahuje a zároveň je strašne exkluzívne. A vlastne toto som ako keby nejaký prístup mala, ale k tomu prostrediu toho tetovacieho sveta až tak nie. Aj keď sa pohybujem v prostredí vizuálneho umenia, kde veľa ľudí, ktorí vyštudujú vizuálne umenie, tak idú potom tetovať vlastne. Ale vlastne akoby nenašla som takúto nejakú jednu osobu, až teda do nedávna, ktorá by mi potvrdila, že tá poviedka ako keby je uveriteľná, že je uveriteľný ten svet toho tetovania. Ale teda mala som šťastie, že som sa dostala na rezidenciu v automatických mlynech Gampa, Galerie mesta Pardubice, kde ma pozvala skvelá česká poetka Elena Pecenová. A ja som teda akože súhlasila, že pôjdem na tú rezidenciu a ja som sa až potom dozvedela, že budem zdieľať s umelkyňou Bronislavou Orlickou, ktorá je tiež tatérka. A vlastne my sme tam spolu bývali jeden týždeň a ja som jej teda akože vyložila tieto karty, že ja hľadám takého človeka, ktorý akoby nejako pochopil aj ten môj akoby literárny akoby úmysel, ale vlastne aj nejaký akože fakt check toho, že či je to uveriteľné to rozprávanie v tomto zmysle. A ona vlastne bola ochotná sa tým akoby zaoberať, aj si to vlastne prečítala a potom mi vlastne poskytla obrázky, ktoré sú vlastne ako jej kerky, ktoré vlastne navrhovala, sú tu z nejakých jej skicárov a návrhov. A prečítam zo začiatku knihy, pár riadkov a bude to prvá poviedka, ktorá sa volá Ford Focus 1999. Pokúsim sa všetko postupne vysvetliť a rozpovedať, aby si nežila s množstvom otázok ako ja. Motné dedičstvo pre teba nemám. Po mame mi neostali žiadne šaty, ani po tetách, ani sesterniciach. Mama sa pri prvej príležitosti všetkého zbavovala. Nikdy nemala poriadnu špajzu ani šatník. Jediný priestor, ktorý nechávala plný, bol kufor auta. Plastové dózy s jedlom, šatstvo, aj taniere a príbory naskladané v športových cestovných taškách. Babka bola protiklad. Hromadila v dome prebytočné handry, nábytok a dekorácie. Mama chodila vyhadzovať odpad o ulicu ďalej, lebo babka niekedy prezerala kontajner a vyťahovala z neho vyhodené veci. Občas mama uvidela na stole predtým vyhodený svietnik, či na okne predtým zavrhnutú, moľami rozožratú záclonu. Keď babka zomrela, ostalo po nej toľko bordelu, že musela prísť firma, ktorá vypratala najviac preplnené miestnosti. Mama vtedy nebola plnoletá. Ujal sa jej strýko a dom predal aj so zvyšným bordelom. Ja som sa narodila takmer presne rok po babkynom pohrebe. Mama občas špekulovala, že sa babka prevtelila do mňa, aby dohliadala nad kontajnermi. Je pravda, že občas som niečo vylovila z popolnice naspäť. Mama vyrastala v tom, že musela chodiť za babkou a upratovať po nej, dvíhať z dlášky veci, ktoré zahodila, umývať zaprskané umývadlo, odnášať riady zo stola. Ja som po mame nikdy nemusela upratovať. Skôr som napravala predtým upratané. Hľadala bezpečne v najhlbších priečkách skrinky ukryté sponky alebo zubné kefky. Najväčšie cennosti som si nechávala pri posteli a pod vankúšom, pretože ak by som ich nemala pod ohľadom, hrozilo by, že ich mama vyhodí. Keď som mala 5 rokov, strýko ma uvoľnil z náhradnej starostlivosti a presťahovala som sa k mame, ktorá vtedy dosiahla plnoletosť.
žila s nejakým chlapíkom, ktorý disponoval dobrým bývaním. Vďaka tomu som jej bola zverená do výlučnej osobnej starostlivosti. Od chlapíka sme krátko na to ušli. Z detstva si pamätám vlhké izby v azylových domoch, až neskôr sme dosiahli na garzonky. V azylovom dome Záchrana, kde sme žili najdlhšie, sa vo vstupnej chodbe na celej stene rozprestierala drevená mriežka na bytové rastliny. Namiesto rastlín mriežku zapĺňali kancelárske papieriky v neónových farbách, na ktoré mami a deti písali a kreslili svoje sny a túžby. Mama nakreslila plášť s palmou, je kostol a nad ním slnko a mesiac. Vychovávateľka v škôlke ma naučila, že slnko je chlapec a mesiac dievča. Slnko otec a mesiac mama. Môj otec v ľudskej podobe neexistoval, ale berala som to tak, že bez tak visí na nebi. Keď sme sa posunuli z azylových domov na vyššiu úroveň, každý školský rok sme bývali inde, takmer vždy v garzónke na prízemí. V kuse sme mali pokazanú práčku či chladničku a na okna nám klepali otrhaní chlapi, ktorí mamu poznali z putík a vlakových staníc. Mama dodržiavala akú takú pravidelnosť života, aby sa všetko nerozpadlo. Poctivo sa chodila každý mesiac nahlasovať na úrad práce, pripravená na celodenné čakanie. Občas si nechala zaplatiť ľuďmi, ktorí sa ponáhľali za predbehnutie v rade. Každú sobotu drhla kúpeľňu a vyhadzovala nepotrebné veci. V nedeľu sme piekli koláč zbúchaný z ovocia natrhaného z verejných stromov. Múka bola z potravinovej pomoci a cukor z malých vreciek ku káve. Boli sme zaregistrované v každej možnej schéme pomoci sociálne slabým. Nič sme nezanedbali. Zo slabého dažďa sme zachytili každou kvapku. Najednou jsme se z nějakého toho bezčasí, rodiny, ukotvenosti dostali k pohybu. Nějaké, vlastně, když v té ukázce to nebylo, ale nějakém prostě pohybu, silnici, vlastně nějakém jako přerodu a zároveň trochu násilnému. Mě vlastně zajímá, proč jsi rozhodla zkoumat právě tohle téma v těch povídkách. To asi tiež je veľmi ťažké zachytiť, ale boli to... Dobre, možno to tiež stiahnem na to, vlastne na to Strečno, lebo ako si spomenula, tak my tam máme ten hrad a vlastne pod ním je tá hlavná cesta. A vlastne som celý život čakala, kým sa otvorí tunel Višňové, ktorý predstavuje úsek diaľnice D1 a ten umožní to, že tá veľká časť dopravy, ktorá doteraz prechádzala pod Strečnom, sa presunie do toho tunela a vlastne sa to ako keby uvoľní, pretože vlastne tá cesta mala neustále problémy, neustále kolabovala pod tým množstvom dopravy, na ktoré nikdy nebola dizajnovaná. Ale okrem toho sú tam aj také akoby ešte väčšie problémy, že tá hradná skala, z nej neustále padajú kamene a vlastne neustále sa to zasekáva rôzne. A vlastne aj ja, aj moji rodičia sme cestovali akoby takmer dennodenne na oba vlastne tej smery zo Strečna aj na Žilinu, aj na Martin, pretože moji rodičia pracovali vždy aj v Žiline, aj v Martine a ja som teda cestovala na oba smery do škôl a vlastne som ako keby veľmi prežívala ako keby to neustále vlastne nejaké ohrozenie, ktoré ako keby v doprave je akoby vždy, že človek akoby vždy je v nejakom riziku, ale tam to bolo ako keby sa pripomínalo možno viac, že naozaj často som prechádzala okolo havárií a často sme stáli v dlhých kolónach a vlastne keď som bola v Chicagu, tak vlastne vtedy sa otvoril ten tunel Višňové a to bol pre mňa taký veľmi emotívny moment a veľmi som to vtedy prežívala, aj keď som bola ďaleko, lebo vlastne som to mala ako takú víziu, že sa tým niektoré akoby tieto veci vyriešia a vlastne taká akoby nejaká všeobecná akoby fascinácia akoby dopravou a tým prostredím tej nejakej diaľnice a nejakým tým liminálnym priestorom
ktorý je vlastne len tranzitný a keď tam, ako náhle človek tam nejako fyzicky stojí, tak je to vlastne strašne absurdný a opresívny priestor a vlastne akoby z takýchto nejakých zdrojov vychádzajú tie príbehy. A knihu si tedy ještě dokončovala teď v Americe, nebo už si ji měla vlastně napsanou? Ja som ju mala napísanú, ale bol tam veľmi dôležitý moment, že mi pomáhala Juliana Sokolová, ktorá je slovenská poetka, ale ktorá vlastne sa podujala na úlohu byť mojou editorkou a vlastne to akoby zachránilo v podstate tú knihu, pretože ona nebola v dobrej kondícii ako čistý rukopis, pretože vlastne naozaj ja som mala tú veľkú ambíciu dostať sa od tej rurálnej prózy k niečomu možno trocha inému, čo som tak dobre nevedela a nevedela som vždy ako na to. A ona mi vlastne veľmi akoby pomohla naštartovať nejaké akoby impulzy predstavivosti, ktoré niekde akoby zadrhávali. A vlastne tá fáza editorská sa ako keby teda ešte nejako ťahala, pretože sme tam naozaj veľmi veľké detaily riešili ešte vlastne aj začiatkom tohto roka a potom vlastne to už bolo v nejakom procese nejakého grafického zalomovania, ale bola to taká naozaj veľmi detailná práca, že to si myslím, že môžem povedať vďaka Juliane Sokolovej. A vlastně ve mně nějaká jako Spojené státy vlastně indikují vlastně tu cestu, tu nekonečnou dálnici, takže vlastně proto mě to zajímalo, jestli se tam do toho tenhle zážitek nějak propsal, nebo vlastně ta velká infrastruktura, kterou v Slovensku ani my samozřejmě jako my se s ní nemůžeme rovnat vlastně. Áno, určite áno. A určite to bolo pre mňa veľmi fascinujúce to, ako doprava fungovala tam a aké je to tam vlastne aj také akoby prekliatie. Veľa miest je strašne akoby škaredých a strašných vlastne kvôli tej doprave a kvôli tomu, že v istej dobe sa spravilo rozhodnutie diaľnice ťahať cez centra miest, čo vlastne asi potom všetci oľutovali, že to je vlastne takto, ale je to teda tak. A ja som teda cestovala do školy diaľnicu. Vždycky, keď som šla do školy, tak som veľmi dlho šla diaľnicou pozdĺž jazera Michigan. Ale teda, keď som večer len šla na nákup, že teda v sobotu večer som sa takedy vybrala na nákup, tak mi to vyšlo a veľmi veľká divočina sedela na uliciach, alebo teda vo forme aut a rýchlo jazdiacich aut a športiakov, ktoré akože sobota večer, tak treba proste. Zmínila si, že jsi se chtěla vlastně dostat, nebo ne dostat, ale udělat vlastně krok někam dál od toho, co vlastně Dom Prelňa představuje. Máš přesto pocit, že ty knihy na sebe nějak jako navazují, nebo jestli tam jako existuje i nějaké to propojení v nich, protože to téma je takovým krokem velkým. Áno, 100% a hlavne možno tak najviac viditeľne v tom, že sú to vždycky nejaké ženské hrdinky, ktoré aj riešia nejakú tému reprodukcie a nejakých akoby vzorcov ženských a nejakých tlakov a hlavne možno takého ohrozenia. A to asi v každej tej poviedke sa objaví nejaký taký muž a v rôznej ako keby roli, či už otcovskej, príbuzenskej alebo nejakej akoby ohrozujúcej. A vždycky ten muž je nejaký taký akoby destabilizujúci element, ktorý nejako motivuje ten príbeh a ten konflikt tej prózy. A myslím, že v každej jednej poviedke je takýto jeden alebo ich viacero. A to je možno tiež dačo, čo je spoločné vlastne s tým Domom pre jelenia, aj keď tam je to vlastne rámcované viac nejakými takými akoby partnerskými alebo proste nejakými heteronormatívnymi akoby rituálmi a väzbami a manželstvom, tak vlastne v
tejto knižke nie je toľko veľa manželstva, ale sú tam akoby iné ohrozenia od mužů. Já bych ještě chtěla vlastně vyzdvihnout tu grafickou stránku těch knih, protože ukážu, že vlastně obě ty knihy mají takový velmi výrazný prvek. Tady už jsme vlastně slyšeli ten příběh, zároveň ty ilustrace se objevují i mezi těmi jednotlivými povídkami. Možná, kdyby si řekla, jak vlastně tady to má za sebou příběh, tak možná ještě k domu Prelenia, proč jsi vlastně rozhodla pro takovýto způsob. Áno, tutaj zase Miriama Kardošová a jej kresby. Miriama Kardošová, ona je možno viac známa teraz ako performance umelkyňa a veľa pôsobí v dvojici s Janou Durinou. Oni obidva žijú v Prahe. A toto tiež vzniklo tak, že Jan Durina mal výstavu u nás v Košiciach v Galerii Tabačka, ktorú spolu kuratorujem. A vlastne popri tom, ako sme budovali tú jeho výstavu, tak vlastne on mi na tablote ukazoval kresby Miriamy Kardošovej a mi ich vlastne odporúčal ako nejaké riešenia pre tú moju prózu. Lebo pôvodne som oslovila jeho, lebo on teda pracoval dlho s fotkou, ale aj s vyšívkami a vlastne nejaké aj také ľudové motívy mal a preto vlastne to ako keby prvé oslovenie šlo na ňo. Ale on mi vlastne skôr odporúčil vlastne tú Miriamu, ako možno nie je také úplne nejaké priame riešenie, ale vlastne videl v tom nejaký potenciál v kombinácii s tými príbehmi. Já bych si možná zeptala, jestli jsou nějaké dotazy z publika, ať už k té novější knize, nebo k té starší, nebo na Dominiku. Já než si to rozmyslíte, jednu otázku mám. Na našem jako slavnostním zahájení literárního festivalu Slovenské jaro se vynořila otázka, kterou teď klademe vlastně každému, kdo tady vystupuje, a to, jestli se slovenská literatura má překládat do češtiny. Odpověď na to nebyla jednoznačná, tak by nás zajímalo, co vy si o tomto myslíte. No, akoby to je asi, nie som tá správna osoba na to sa to pýtať, ale možno to je otázka na vás všetkých, že Chcete, aby vaše díla byla přeložena do češtiny? Výborně, ty jsi to řekl. No, dobre, povedzme, že áno, v tom zmysle nejakom akoby propagačno-strategickom, lebo vieme, že tá kniha sa v slovenčine nepresadí na to knižnom trhu tak, ako keď má český preklad, ale akoby tá prvá otázka, že či je ten preklad ako keby vždy potrebný, tak alebo že či pre vás je zaujímavejšie niekedy si zobrať akoby ten slovenský originál. Tak to je vlastne akoby, lebo nepoznám ten akoby český vzťah v slovenčine, ako nejako si ho predstavujem, ale neviem, koľko má spoločné s realitou. Tak. Jsme tuhle otázku položili, vy jste ho vzpomenula také Martinu Milanu Šimečkovi, což je slovensko-český nebo československý autor a je zajímavé, že on z té jeho knihy Výjimečný stav četl z toho českého překladu, tedy Výjimečný stav, a četl z něho poprvé a byl překvapen teda, jak dobře to je přeložené. Přitom sám by si to přeložit mohl, že jo, nebo kdyby chtěl. A ten jeho názor byl ten, že pokud jde jako třeba o náročnější eseje a není to vyloženě jako beletristické dílo, tak by se to překládat mělo, protože to je prostě přístupnější. Ale v případě, když je to poezie, takže by se překládat nemusela. To byl takový jeho. Ptejte se. Áno, ja by som sa chcela predstaviť, že som Elena Kotová, z okolností okrem iných aktivít robím aj vlastne takú ako manažerku prekladov pánovi Pavlovi Rankovovi, ktorému budem tlmočiť to, že vy ste tak bezprostredne vlastne na neho zareagovali. A ja mám skúsenosti vlastne spred
skoro 15 rokov s prvým jeho vlastne prekladom jeho najznámejšieho románu Stalo sa 1. septembra alebo inokedy, kedy sa vlastne knihy slovenskej do češtiny ešte neprekladali. To bolo úplne ako v Jiříkovom videní, že som to poslala do hosta, že či by si to neprečítali a tak ďalej. Oni tú knihu nepoznali vôbec, aj keď už teda na Slovensku sa predalo obrovské množstvo ako týchto kníh. Takže to bol taký štart, kedy vlastne sa ukázalo, že to má zmysel. A vlastne každá kniha, ktorú som vlastne dopotláčala na ten český trh, vlastne sa predala v nepomerne väčšom náklade ako v slovenčine. Chcem tým povedať, že ja žijem v Prahe 30 rokov a som federalistka a čeština a slovenčina sú pre mňa vlastne dva rodné jazyky a cítim vlastne tú obrovskú priepasť, ktorá vznikla za tých 30 rokov medzi tými dvoma jazykmi v tom porozumení. Samozrejme, že keď tu niekto študuje 6 rokov medicínu, tak pre ňoho bude ľahšie siahnuť po českej knihe a naopak, keby niekto študoval na Slovensku a tak ďalej. Ale tá vzdialenosť tie nožnice sa otvorili preto, že tie jazyky nestoja vedľa seba, tak ako volakedy. Vy ste to ako automaticky počuli a tie jazyky obidva vás v rovnakej kvantite omývali z médií a tak ďalej, aj z tých oficiálnych prejavov proste politikov a tak ďalej. Takže ten rozdiel nebol tak cítiť. Ale teraz je cítianý, takže ja sa fakt prihováram za to, lebo inak tá slovenská literatúra vlastne v Čechách skoro zomrie. Vlastne nebude tu prítomná len v nejakých intelektuálnych kruhoch alebo katedra slavistiky niekde ju bude propagovať, alebo my si takto v malom kruhu pochválime, povieme a tak ďalej. Takže myslím, že je to naozaj potreba. A osobne si myslím, že toto je záslužná akcia PEN klubu, preto lebo aktuálne aktivity Slovenského inštitútu nie sú také silné ako v predchádzajúcich rokoch, takže je dobré, že aspoň my si tu o týchto tituloch vlastne hovoríme. Takže treba prekladať, myslím, že... Ďakujem. Katarína. A mňa vlastne pri tom Dominikinom rozprávaní zaujala jedna informácia, keď vlastne Dominika jednak spomínala, že sa chce presunúť od tej rurálnej prózy nikam ďalej, ale zároveň predtým hovorila, že nechce vnášať nejaké idei do svojich diel ako tak nejak cieľene. Tak ja by som sa práve chcela opýtať na ten moment tvorby, vlastne aká silná je u teba tá autorská intencia, čo vlastne ešte dovolíš tomu ráciu a aký je ten vlastne prepad do toho nevedomia, ak to tak nejak môžem nazvať, do toho úplného sa oddaniu tomu textu. A možno o to viac ma to zaujíma pri próze, pretože asi pri poézii je to jasnejšie, že tam tá asociácia alebo to podvedomie pracuje silnejšie než pri prozaickom texte, ktorý proste musí mať nejaký svoj, alebo mal by mať nejaký svoj rámec. Pri tej próze treba aj veľa organizačnej práce. Mám tú poslednú poviedku, kde je taký veľký rodokmeň, ktorý som musela akoby vybudovať, pretože inak by som nemohla naň referovať. A i veľa výskumnej práce. Neviem to asi úplne zodpovedať, lebo ja s tým akoby neustále bojujem vlastne vždycky na novo a každý ten nový projekt je nejaký unikátny problém pre mňa. Práve z tohto pohľadu tej nejakej sebakontroly a naopak akoby nejakej tej animálnosti, ktorá je pre mňa strašne zásadná, bez ktorej nedokážem akoby tvoriť. Dokážem tvoriť iné typy textov, akademické alebo eseistické, ale nedokážem vlastne pristúpiť k takejto tvorbe. A vždycky tam potrebujem mať nejaký veľmi silný impuls, ktorý ako keby presahuje to, čo dokážem nejako inak zaramcovať alebo nejako uzavrieť alebo rozporcovať, že musí to byť dačo, čo ma nejako vie zmiasť alebo nejako zobrať vlastne nejaký taký prúd a to vlastne hľadám. A keď to neprichádza a keď to neexistuje, tak vtedy je pre mňa lepšie akoby nepísať v tom období. Tak my vám, Dominiko, děkujeme za velice pro nás zajímavý teda vhled do vašeho prozaického díla. Myslím, že to
upoutá pozornost i takovou, že se člověk bude snažit si ty knihy přečíst. Já teda rozhodně o tom mám napsat. Že jo? Pak taky bych chtěl poděkovat Karolíně Chlubecké za teda výborně připravený pořad, který jste tady spolu vedli. A jsem moc rád, že jsme vás tady měli. Doufám, že naše setkání nemusí být jako poslední. A taky vám děkuji za teda velikou pozornost. Máme z toho radost, že se nám naše slovenské jaro vede. Tak děkujeme. No a můžeme se dále bavit, pokud máte takové